Zbierka soch v Múzeu Červený kameň je pomerne malá, má len 330 kusov, teda patrí k tým najmenším zbierkam, ktoré máme. A je aj veľmi rôznorodá, teda nie je to nejaký ucelený súbor, sú to rôzne sošky z kaplniek, z oltárov a podobne, ale tiež povedzme svietniky drevené, celé súbory alebo všaké konzoly figurálne, ku ktorým už ten predmet, ku ktorému patrí, už neexistuje, existujú len takéto tieto zvyšky. Je tam viacero erbov, nejaké korunky a podobne, čiže naozaj len také fragmenty a s touto zbierkou sa tým pádom veľmi ťažko pracuje, čo sa týka výstav, čo sa týka prezentácie, lebo tieto solitéry keďže nepatria veľmi k sebe, tak dajú sa len sami o sebe prezentovať a teda nepredstavujú nejaké veľmi výrazné hodnoty. Samozrejme aj tu sa nájdú výnimky. Máme napríklad veľmi zaujímavú a nedávno zreštaurovanú bustu biskupa drevenú v takom donerovskom štýle, ktorá už je pomerne známa aj medzi odborníkmi. Alebo napríklad zase medzi také zaujímavé alebo až kuriózne predmety patria také figuríny, ako keby z divadla, také kulisové, dvojdimenzionálne, pomalované, alebo figurálne svietniky, kde vlastne ramena toho svietnika tvorí parožie a podobne, čiže z takýchto rôznych predmetov pozostáva táto zbierka. Unikátnym predmetom zbierke plastík je aj táto socha svätej Uršuly. Sediaca svetica takmer životnej veľkosti je vyrobená z vosku, odetá je v brokatových šatách doplnených čipkami. Zaujímavé je, že tie šaty sú asi o 100 rokov staršie ako samotná socha. Šaty sú z 18. storočia, socha je zrejme až polovice 19. storočia. Pôvodne sa nachádzala v kláštore Uršulínok v Trnave. Mimoriadne živo pôsobia jej lesklé oči a precízne vypracované detaily tváre, rúk a chodidiel z vosku. Was it worth it for the view? It all looked good from up there. All the roses were in blue. O mnoho početnejšia je zbierka grafík, tá má až cez 1200 kusov, takmer 1300. V poslednej dobe sme tam zapísali asi 100 ďalších predmetov. Väčšinou to boli kresby a takéto veci. No ale jej hlavnú podstatu tvoria mediritiny, litografie a teda tie staré grafické techniky. Najväčšiu časť tejto zbierky tvorí pozostalosť po Petrovi Palfim, to bol jeden z posledných tých šľachtických majiteľov hradu Červený kameň, alebo teda obyvateľov hradu Červený kameň. A on bol akademicky vzdelaný maliar, vlastne po ktorom sa zachovalo obrovské množstvo nielen teda tých jeho malieb, ale aj veľa skíc a rôznych náčrtkov k tým jeho malbám. A tieto práve robil na papieri a boli zapísané do zbierky grafiky, nakoľko teda podľa toho materiálu sa to zapisovalo. K tým ostatným, k tým starším grafikám, tak samozrejme vždycky je to zaujímavé, keď máme nejaký väčší celok, nejaký cyklus. Spomeniem napríklad s náboženskou tematikou, máme tam viacero krížových ciest, teda celých s tými zastaveniami celých tých cyklov, alebo rôzne výjavy s polovníckymi scénami, zvieratá v prírode, ktoré mali aj taký didaktický charakter, tieto obrázky. Taktiež sa tam nájdú vlastne námety s historickou tematikou, väčšinou sú to teda výjavy z vojen a z bojov o konkrétne mestá alebo na konkrétnych lokalitách. Veľmi zaujímavá a pekná séria sú výjavy z protitureckých vojen tuto v Uhorsku, ktoré to sú vlastne ilustrácie vyrezané z knihy, niekedy dávno, pred 200, pred 300 rokmi. A veľmi populárne boli napríklad výjavy s napoleonskou tematikou. To naozaj hýbalo svetom a aj tu
v našom prostredí, mali tí šľachtici v tých svojich sídlach mnohé takéto obrázky, na ktorých jednak či už tie vzdialené končiny mohli vidieť, ale aj teda konkrétne tie historické situácie. Ďalšou takou skupinou sú, povedzme, postavy v historických kostýmoch, alebo teda nie konkrétne historické postavy, ale reprezentanti osôb ľudí z rôznych končín sveta, kde tiež vlastne asi to malo ten najvýraznejší charakter týchto predmetov bol ten didaktický, teda že ten človek takto sa mohol vzdelávať a videl, ako vyzerá Indián, ako vyzerá Chorvát a podobne. Máme tam aj Slováka z okolia Košíc v veľkom vysokom klobúku. Asi najhodnotnejší súbor v zbierke grafík je séria listov, sú to rytiny a lepty od Giovanni Battistu Piranesiho, talianskeho kresliara, grafika, architekta, archeológa, ktoré vyobrazujú antické pamiatky Ríma. To je veľký súbor z polovice 18. storočia, z ktorého my máme 8 kusov a týchto 8 kusov vlastne patrí medzi najväčšie kolekcie v zbierkach múzea a galérií na našom území.